Hľadáme moderný byt v Piešťanoch. Určite by to mal byť dvojizbový byt, priestranný, svetlý. Mm-hmm. Na skok do centra. Máš aj obľúbenú lokalitu v Piešťanoch? Nemám, ale mohlo by to byť blízko centra, aby som sa prepravil keď tak na bajku alebo peši, aby som nepotreboval auto. Piešťany sú veľmi milé, veľmi obľúbené, ale nie sú úplne najlacnejšie. Koľko chceš ty investovať? Môj taký strop je 150-155 tisíc. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.